Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Čína, Tibet, Nepal, India. Všetko krajiny, ktoré každý správny cestovateľ musí mať na svojom bucket liste. Pozývame vás na cestu, ktorá trvá takmer mesiac a bude tak intenzívna, že na ňu nikdy nezabudnete. Som Vyťo Chrapa a pozývam vás počúvať ďalšiu epizódu Uchom po mape. Ideme do Ázie. Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Olympijský Peking s jeho modernou architektúrou, najväčším námestím sveta a Maovým mauzoleom na jednej strane a uzučkými uličkami s čínskymi reštauráciami na druhej. Poprechádzame sa aj v zakázanom meste v sídle cisárskych dynastií. Viac vám ale povie cestovateľ a sprievodca Marek Kovár. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak ideme do Pekingu, naozaj obrovské mesto, hlavné mesto Číny. Kde začať v takomto kolose? V takomto kolose by sme začali pri klasických hutongoch. Hutongy sú také malinké uličky, pripadá si ako v dedinke, ale napriek tomu si v hlavnom meste celej Číny. A sú to malinké také uličky, kde bývali ľudia počas stavby alebo od stavby zakázaného mesta až do dnešného dňa. Pomalinky sa strácali, keďže Čína chcela budovať, aj buduje do dnešného dňa. A tým, že sa strácali, niektoré ostali zachovalé a tam sa spravíme krásnu prechádzku. Uvidíme taký tradičný život a také trošku ticho na to, napriek tomu, že sme v hlavnom meste celej Číny. Pôjdeme na to najväčšie námestie sveta, to ma celkom zaujíma, ako to tam vyzerá, ako to tam dýchá. Námestie nebeského pokoja alebo Tiananmen Square, najväčšie námestie celého sveta, námestie, kde uprostred sa nachádza Maové mauzoleum a námestie, na ktorom sa nachádzajú tisíce, niekedy desiatky, niekedy tisíce ľudí, námestie, na ktorom sa konali protesty, námestie, na ktorom sú či už po novom vládne budovy alebo takisto múzeum a námestie, ktoré má krásnu zaujímavú atmosféru a dá sa tam si užiť, spraviť krásne fotečky. Čo je to zakázané mesto a prečo je zakázané? Zakázané mesto začala stavať dynastia Ming, ktorá vznikla v 14. polovičke 14. storočia. A zakázané mesto z toho dôvodu, pretože povedali si, že chcú presunúť svoju armádu, presunúť vládu trošku bližšie k Mongolom, aby ich mali trošku pod rukou a postavili si zakázané mesto. Zakázané mesto z toho dôvodu, pretože do centra toho mesta mal prístup len kráľ, respektíve cisár a jeho najbližšia, či už rodina, šlachta alebo eunuchovia. V úvode som povedal, že olympijský Peking to platí na 100%, pretože Peking hostil aj letnú, aj zimnú olympiádu. Je tam cítiť tú olympijskú atmosféru? Je. Olympijský štadión je veľmi krásny, veľmi pekne vybudovaný. Prechádzame okolo neho, zastavujeme sa, ak to Číňania z ničoho nič neuzatvoria, jak majú radi. A je tam cítiť, je to jediné mesto alebo jediná krajina, ktorá hostila obidve olympiády. A majú tam ducha Číňania veľmi radi. Veľmi radi sa hýbu, či už nazývam ich takými malými tanečnými sektami, či už to je skorých ranných alebo v neskorších večerných hodinách a majú radi ten pohyb, či už počas olympiády alebo aj počas zvyšku celého roka. Ako sa pohybovať po takomto obrovskom meste? Tie pamiatky, dajme tomu v tom zakázanom meste, alebo to staré mesto je aj na pešo? Áno, prehliadku zakázaného mesta robievame pešo. A vybehneme najprv na námestie Nebeského pokoja, tam si porozprávame o budovách, pozrieme si krásne pamiatky a potom prejdeme pešo do zakázaného mesta. Je to velikánsky komplex, my si prejdeme tie najkrajšie veci, porozprávame si tie najzaujímavejšie príbehy, kopec budov, respektíve väčšina budov je, nedá sa vstúpiť dovnútra, takže hlavne tie príbehy sú zaujímavé, čo robí zakázané mesto zaujímavým aj v dnešnej dobe. Akú atmosféru má Peking? Peking má, človek by si povedal, že komunistickú, ale je to taká, dá sa povedať v dnešnej dobe, niektorí domáci hore paródia na komunizmus, ale má príjemnú atmosféru, či už sú to tie hutongy, cítite sa ako v dedinke, či už to je cisárske námestie, Peking dýcha históriou, ale Peking dýcha aj modernými stavbami, modernými pamiatkami a modernými budovami. A keď sme o histórii, tak poďme na Veľký čínsky múr, stavbu, ktorú dokonca vidno aj z vesmíru. Ako vyzerá návšteva čínskeho múru? A Veľký čínsky múr je jedna z najkrajších pamiatok celého sveta. A tieto čínske múry, oni sa stavali už v minulosti na ohradzovanie kráľovstiev alebo ohradzovanie cisárstiev a tento čínsky múr dýcha, respektíve má viacej časti. My chodievame na tú časť, kde býva menej ľudí, aby sme to mali častokrát viacej pre seba, ale Čína je Čína, to sa nedá nikdy ovplyvniť. A dýcha to krásnou atmosféru, sú odtiaľ prekrásne výhľady, niekde nám robia problém schody, či už sú menšie, väčšie, niekedy čínsky turisti poväčšinou, takto, ale tá história tam dýcha a Mongoli už neprichádzajú.
Je to obrovská stavba, to sú tisíce kilometrov práve kvôli mongolským vpádom zo severu. Čiže ale asi nie je jednoduché udržať ten čínsky múr v dobrej kondícii po celej tej svojej dĺžke. Čiže vy navštevujete nejakú časť, ktorá je pripravená pre turistov. Samozrejme, pri Pekingu sa nachádzajú nejakých 60 kilometrov časť, ktorú navštevujeme, a tie časti, ktoré sa navštevujú, sú už zreštaurované alebo zrekonštruované. Ten veľký čínsky múr odhaduje sa približne 5000 kilometrov, hovorí sa 8000 kilometrov, v minulosti mali 20 000 kilometrov tie múry. Takže navštevujeme časť, ktorá je zreštaurovaná a dá sa po nej pekne chodiť. Je na blízko nejakú hodinku a pol autobusom od Pekingu a spravíme si tam krásnu preliatku, prechádzku pre tých odvážnejších aj trošku menšiu túru. O akom období hovoríme? Ako je starý? A Veľký čínsky múr bol postavený za dynastie, vlastne počas dynastie Ming, lebo je starý veď približne nejakých 600 rokov. Supermoderným rýchlovlakom sa presúvame do Šanghaja. Rýchlovlakom prejdeme po najdlhšom moste planéty, ktorý má 165 kilometrov a 1318 kilometrov absolvujeme len za 270 minút. Tak poďme k týmto supermoderným čínskym vlakom. To je neuveriteľné. Áno, áno, čínske rýchlovlaky, kedysi sa hovorilo a pred Pekingskou olympiádou, tak sa hovorilo, že Číňania, nevedelo sa, že Slováci si mysleli, že budú ďalej, budú popredu, ale Čína začala budovať tieto rýchlovlaky, ktoré sa delia na tri kategórie. Jedni, ktorí idú do 250, druhé do 300, tretie do 350 km hodine. Sú to krásne vlaky prekrásne vybavené, kde vám aj upratovačkou pretuje asi každých 30 minút, takže je tam čisto, je tam príjemne, je to veľmi rýchla cesta a zastavuje fakt, že na každej zastávke, niekedy sa hovorí, aj v niektorých dedinkách zastavujú tieto vlaky. A aj keď tam možno niekto nenastúpi, ale Čína pokrýva nehorázne tisíce kilometrov. Šanghaj, najväčšie a najbohatšie čínske mesto, si vás získa hneď od začiatku, len ťažko by ste hľadali lepší a žiarivejší príklad neskutočného čínskeho vzostupu ako tu, štvrť mrakodrapov, kde ešte pred dvomi desaťročiami rastla ríža. Šanghaj neostáva nič dlžný svojej povesti a hneď od začiatku nás začína ohurovať. Takže Šanghaj naozaj supermoderná, obrovská metropola, ale zachovala si aj tú svoju historickú časť. Áno, no samozrejme, Šanghaj, a jak už si spomínal, pred pár desiatkami rokov sa tam pestovala ryža, alebo aspoň na polostrove, alebo na, dá sa povedať, na súsoši Pudong, kde v dnešnej dobe holemujú velikánske mrakodrapy, finančné centra a budovy, ktoré obdivujeme aj z nábrežia Bundu. A toto nábrežie Bund práve je to koloniálne, nachádza sa tam tá britská architektúra počas 19. a 20. storočia, kde Briti vystavali, ale rovnako Šanghaj navštevujeme aj samotné centrum mesta, respektíve križovatku, kde Šanghaj ako taký začínal. No, poznáme ho z filmov, lebo je to veľmi obľúbená filmová kulisa, leží na obrovskej rieke, čiže je na vode. Akú atmosféru má tentokrát Šanghaj oproti Pekingu napríklad? Šanghaj je iný, je moderný, je tam cítiť hlavne tá moderná atmosféra, tie nové budovy, je to finančné srdce celej krajiny, nazýva sa aj či už Perla východu, a dá sa povedať, má tam vynikajúce pouličné jedlo. Dýcha trošku aj malinko tou históriou kvôli tomu centru, ale práve aj tie výhľady v okolí rieky sú krásne. Na jednej strane máte ultramoderný Pudong a na druhej strane na nábreží krásnu koloniálnu architektúru. V ďalšom stupe si povieme o najväčšom archeologickom objave 20. storočia, známe terakotovej armáde. Zostaňte s nami. Vítajte Xiane, v hlavnom meste provincie Shaanxi, jednom zo štyroch starobilých hlavných miest. Ideme si niečo povedať o najväčšom archeologickom objave 20. storočia, známa terakotová armáda. Tak toto naozaj, keď objavili Číňania, tak im to muselo zobrať dých a naozaj je to pamiatka, ktorá je navštevovaná s ľuďmi celého sveta. Terakotová armáda, mesto Xian, mesto, v ktorom začala hodvábna cesta, mesto, kde Číňania objavili najväčšiu pamiatku alebo najväčší archeologický nález, a to je práve táto terakotová armáda. Armáda, ktorú dal podľa nálezov postaviť prvý cisár prvého oficiálneho cisárstva čínskeho Qin. A túto armádu dal postaviť z toho dôvodu, pretože aby chránila aj jeho hrobku, ktorá bola neskôršie nájdená, ale takisto aby sa pozerala smerom na pár kráľovstiev, ktoré mal obsadené, a vlastne dohliadala na tieto kráľovstvá, vďaka ktorým vytvoril prvé cisárstvo.
navštevujú denne tisíce turistov, ktorí to chcú na vlastné oči vidieť, tak tam trošku popíš tú atmosféru, ako to tam vyzerá. Tisíce turistov. Zakázané mesto Pekingu malo kapacitu pred 2019 80 tisíc, dneska už len 40 tisíc, ale terakotová armáda má kapacitu 100 tisíc ľudí denne, takže tam býva veľmi veľa ľudí, ale stále je tam možnosť si pochytíte najlepšie fotky. Niekedy to je taká menšia šťuchanica a Aziati sú zvyknutí, či už aj Číňania si nájsť hociakú medziarku, tak vysvetľujeme ľuďom, že aj naši si musia nájsť medziarku na fotečku, ale je to prekrásna pamiatka. Nachádzajú sa tam tri haly, v ktorých sú tieto terakotové sochy. Sochy zreštaurované, dá sa tak povedať, po tom, čo ich našli v polovičke 20. storočia. A niektoré sa dajú aj pozrieť zblízka, z vitrinky, a je to také niečo veľmi impozantné, jak dokázali postavať sochy takéto z terakoty približne, ktoré majú výšku, dá sa povedať, výšku človeka, 1,80 m, nachádzajú sa tam aj kone. A mávali kedysi minulosti aj zbrane z dreva, tie už sa rozpadli postupom času za tých približne 2000 rokov. Takže je tam veľmi čarovná, veľmi magická atmosféra a veľmi táto armáda, dá sa povedať, reprezentuje takú silu prvého cisárstva. Presuňme sa do provincie Sichuan, sme v horách, kde na nás čakajú rozkošné pandy, tak tieto úžasné živočíchy, symbol Číny, ako tom vyzerá návšteva týchto pand a je možné ich vlastne zažiť vo voľnej prírode alebo chodíte do nejakých parkov, rezervácií? A samozrejme, pandy sa dajú nájsť vo voľnej prírode, len to by sme museli ísť na nejaký trek, ktorý by trval pár dní, ale my chodievame do rozmnožovacieho centra, kde rozmnožujú takto pandy a pozrieme si, či už malinké, či už pandy veľké. A pandy bývali chránené zviera, ale už od predminulého roka po novom už sa nezraďujú medzi chránené zvieratá, pretože ich populácia zrástla a je to taký krásny symbol Číny. Pozorujeme ich či už zblízka, z diaľky, záleží na tom, jak sa im chce. Oni sa radi veľmi pospia. Panda je samotárska od určitého veku, keď hovoríme o pande veľkej, ale vieme vidieť aj menšie pandy a takisto aj krásne červené pandy, ktoré sa pohybujú v skupinkách. Kolíska čínskeho čaju, geniálne štiplavé jedlo, nádherné zelené parky, krásne ženy, ikonické kontrasty medzi starým a novým vás čakajú v dynamickej, ale zároveň veľmi uvoľnenej metropole strednej Číny, ktorým je Chengdu, brokátové mesto, ibištekové mesto alebo korytnačie mesto. Prečo navštevujete práve toto mesto? Chengdu navštevujeme nielen takto kvôli pandám, nielen takto kvôli jeho veľa názvom, ktoré ho reprezentujú. Sediaci Budha vytesaný takto z pieskovca, ktorého vytesal lokálny mních práve na to, aby chránil putníkov alebo chránil námorníkov, ktorých pri strete troch riek vlastne rôzne víry potápali, a na to tam posadil tohoto Budhu. Je trošku zreštaurovaný, starajú sa o ňo, pretože má už niekoľko stoviek rokov a hovorí sa o ňom, že keby sa postavil, tak by sfúkol pochodeň sochy slobody. Provincia Sichuan je známa aj svojim štiplavým jedlom. Byť v Číne a nevyskúšať čínske jedlo by bol obrovským hriechom, tak nám vypichne nejaké super gastro recepty. Samozrejme, štiplavé jedlo je to, čo treba vyskúšať, keď už sme v tej Číne a keď už sme hlavne v Sichuane. A práve preto chodievame na večeru častokrát na tradičný hotpot. Hotpot je vlastne taký kotlík, ktorý sa dá spraviť aj neštiplavo. Častokrát si robievame neštiplavý a vnútri štiplavý. Je to vlastne kotlík s horúcou vodou, kde pridajú nejaké prísady a naobjednávame si jedlo a to jedlo si tam sami hádžeme, sami varíme. Číňania to berú tak trošku, aby sme ochutnali tú pravú sičuanskú atmosféru, tak chodíme do takých lokálnych reštaurácií, kde Číňania popri tom si radi aj zapália, radi si aj vypijú a ochutnajú takto. Porozdeľujú si takto jedlo, každý si to uvarí, jak dlho chce, či v štiplavom, či v neštiplavom, ale dáva to zabrať aj oproti tomu indickému. Čínou vás prevádza cestovateľ a sprievodca Marek Kovár, počúvate Uchom po mape, ja som Víťo Chrapa a v ďalšom stupe ideme do Tibetu. Dáme si letecký presun medzi horami do hlavného mesta Tibetu Lhasy s nezabudnutelným pristátím. Tak prečo je nezabudnutelné? Nezabudnutelné, pretože vidíme krásnu tibetskú náhornú plošinu, ktorá má takú priemerku cez 4000 metrov nad morom, a sú to krásne hory, krásne pohoria, ktoré vidíme už z prvého momentu, keď prejdeme týmto autonómnym regiónom, a pristátie niekedy to je pár stoviek metrov nad tými kopcami, takže je to nezabudnutelné a vyskakujeme vo vysokej nadmorskej výške okolo 3600 metrov nad morom, vystupujeme z lietadla a
tá mágia, respektíve nás pôsobí hneď od začiatku. Historické centrum Hasi dýcha silnou atmosférou. Prechádzame úzkými uličkami s typickými bielými domami, s čiernym náterom okolo okien a modlitebnými vlajočkami, vlajúcimi na strekách. Takzvané pisflex. Tie v Tibete nájdeme úplne všade. Vysvetlíme si ich význam. Áno, tieto modlitebné vlajočky nájdeme v Tibete na každom rohu. V minulosti, pred 51. bývali úplne na každom rohu, dneska je pomenej, hlavne bývajú na vrcholoch kopcov a tie, vlastne každá farba tejto vlajočky reprezentuje jeden zo základných elementov takto Tibetu, v čo veria v ich tradičnom náboženstve Bon. Áno, už sme v buddhistickom kraji. Tibet je, ako si povedal, autonómna časť Číny. Jeho história je dokonca aj krvavá. Tak aký je momentálny stav a aké sú vzťahy medzi Tibetianmi a Číňanmi? História Tibetu krvavá. Kedysi v minulosti dokázal konkurovať silným aj silnej čínskej dynastii, ale postupom času upadal a práve keď nastala Čínska ľudová republika, tak zozberali dosť sil na to obsadiť Tibet a bohužiaľ bol takto obsadený. Aj vodca národa Dalaj Lama musel podpísať takto zmluvu s tým, že od toho 51. od roku 1951 je Tibet vlastne autonómnou časťou Číny a to náboženstvo je tam trošku potláčané s tým, že z druhej ruky sa situácia zlepšuje, k čomu sa dostaneme za chvíľočku, ale práve aj výboje na východných hraniciach Tibetu nastali na to, že v roku 1959 práve nastala, dá sa povedať tak, vzbúra, protesty, počas ktorých Dalaj Lama spolu s nejakými desiatkami tisíc ľudí utiekli takto do Indie a dovtedy, do dnešného dňa, tam Dalaj Lama ostal spolu so svojimi prívržencami alebo krajanmi a v dnešnej dobe Tibet je na tom lepšie. Pred 51. nemali moc ani asfaltky. V dnešnej dobe už aj sám Dalaj Lama poďakoval Číne, respektíve za tú ekonomickú pomoc. Zlepšuje sa to tam. Je to najchudobnejší región celej Číny, takže Číňania tam tlačia takto peniaze, ale z druhej ruky je to región, v ktorom sa nachádza najviacej čínskych vlajok. To je pravda, ale či to není na úkor možno toho duchovna, ktorým je Tibet známy a stále sa tu objavujú rôzne partie vo svete za slobodný Tibet, Free Tibet, neustále jednoducho oni tú slobodu chcú a potrebujú. Myslí si, že sa toto niekedy dokáže zmeniť? Rozprávali sme sa, aj sa rozprávame s Tibetanmi. Ide o to, že samozrejme Tibetania chceli by tú slobodu a to náboženstvo je tam potláčané, ale z druhej strany mladá generácia už, dá sa tak povedať, že Čína si ten Tibet takto aj kúpila novodobými technológiami a či už tými mobilmi, počítačmi, oblečením a už aj tie mladé generácie nechcú žiť v tom buddhistickom skanzene. Z jednej strany áno, je to magia, je to krásne náboženstvo, ale už tá mladá generácia, dá sa tak povedať, že je priamo kúpená takto Čínou. Niečo za niečo, ale rozhodne Tibet treba navštíviť aj kvôli fantastickým nádherným chrámom. Jedným z nich je Jokhang, patrí medzi najvýznamnejšie tibetské chrámy a centra. Buddhizmu nechalo postaviť v 7. storočí prvý tibetský král Tsongkhapa Gampo. Tak toto je jeden z chrámov, potom je tam ešte napríklad palác Potala. Ako vyzerá návšteva týchto pamiatok? Jokhang, práve najvýznamnejší palác, preto sa tam nachádza socha Budhu, ktorá bola živere posvetená samotným Siddharthom Gautamom, respektíve potom Budhom. Budha je vlastne jeho titul, nie jeho meno. Ale je to prekrásny chrám okolo, alebo aj v ktorom Tibetania praktizujú tzv. Kóru, respektíve obchádzanie tohoto chrámu. Točia tam svojimi modlitivnými mlynečkami a dá sa povedať, častokrát sa tak aj kláňajú, respektíve je to súčasť ich náboženského rituálu, dá sa povedať. A palác Potala ako palác Dalaj Lámov, je to prekrásny palác postavený približne v tom 17. storočí s tým, že postavený na základoch prvých cisárov a je to niečo prekrásne, kde vlastne každý Dalaj Lám si dostavoval svoju určitú časť. Je to takou pýchou Tibetu. V minulosti sa nachádzal kúsok od Lhasy v meste, dnes v dnešnej dobe už je zastávaný rôznymi budovami, častokrát práve tými čínskymi.
No keď už sme v Tibete a nenavštívili by sme tú nádhernú prírodu a Himalaje, tak to by bol obrovský hriech, respektíve tibetskú náhornú plošinu, ako si povedal v úvode. Celý čas sme od 4000 a viac, dokonca keď sa pôjdeme pozrieť aj na také nádherné jazero Jamdrok, tak sa dostaneme aj nad 5000 metrov, tak toto musíme cítiť, tú výšku. Samozrejme, tá výšková choroba je... je taká neočakávaná a môže to dostať športovca, ale nemusí to dostať fajčiar, jak sa hovorí. Takže máme proti tomu prevenciu, mávame trošku oddych zo začiatku a klimatizáciu, ale samozrejme áno, hýbeme sa o tých 3600-4000 metrov, už potom neskôr stále v kuse a treba hlavne zhlboka dýchať, piť nejakú tú vodu a užívať si tie krásne scenérie tej prírody, toho prostredia a tie krásne nefritové jazera, akým je napríklad jazero Jamdrok a dá sa povedať, sem tam nejaký ten kyslík sa hodí. Na našej ceste pokračujeme v Nepále. Ideme do hlavného mesta Nepálu, Katmandu a začneme rovno na nádhernom námestí Darbar Square s typickou drevenou architektúrou a palácom živej bohyne. Katmandu, takto mal som ten zážitok, aj sme sa trošku potulali v Nepále, aj sme videli Himalaje, aj sme videli Annapurny. Väčšina ľudí teda chodí do Nepálu za horami, ale Katmandu vynechať by bol naozaj veľká škoda. No to je spleť všetkého, čo vás v živote napadne, takže... O čom je Katmandu? Samozrejme, Katmandu je takým základným táborom všetkých horolezcov, ktorí chcú či už vybehnúť na Everest, na Annapurny alebo na iné krásne kopce. A Katmandu je, aj keď Nepál je krajinou, kde vlastne vznikol buddhizmus, kde sa v jednom regióne narodil Siddhartha Gautama, ale v dnešnej dobe je to hinduistická krajina, kde je približne 80% hinduistov. Katmandu sú rituály, je to úžasné jedlo, je to Durbar Square, kráľovské námestie s krásnou nevarskou architektúrou, respektíve drevorezbou. Sú to hory, je to okolitá príroda a sú to hlavne rovnako aj ľudia. No poďme k tým chrámom, buddhistický Bodhnath Stupa alebo hinduistický chrám Pašupatinath, to sú naozaj silné zážitky. Samozrejme, stupa Bodhnath, krásna stupa, práve najväčšia v celom Katmandu a práve súvisiaca alebo využívajúca tibetskou exilovou komunitou, pretože Tibetania častokrát utekali, aj do dnešného dňa utekajú do rôznych krajín. A práve táto stupa, obdivujeme ju, dá sa tam spraviť krásna kóra, krásna prechádzka, trvá nejakých 6 minút, dokým sa obidete túto velikánsku stupu, dá si kávičku s výhľadom a vychutnať si túto krásnu atmosféru a pripomienku toho Tibetu. A z druhej strany, ako buddhistický Bodhnath, tak hinduistický Pašupatinath, dá sa tak povedať, že miesto, kde sa v hlavnom chráme, do ktorého bohužiaľ nemáme prístup, nachádza aj časť jedného z hlavných troch hinduistických bohov, boha Šivu, respektíve časť jeho parohov, keď sa prevtelil za jelenia, preskakoval posvetnú rieku Bagmati a práve vtedy mu upadlo paroh, takže odtedy je to posvetné miesto, spaľujú tam ľudia, respektíve prebieha tam kremácia. Ešte keď sme v Nepále, tak okrem návštevy Himalají a nádherných panorám, napríklad aj na Mount Everest, robíte tam vyhliadkový let, to môže byť silný zážitok, ale môžeme sa presunúť aj do Kráľovského národného parku Chitwan, ktorý je na zozname UNESCO. V Nepále by sme nečakali džunglu, kde sú krokodíly a rôzne ďalšie zvieratá ako slony, nosorožce, takže toto môže byť zážitok pekný. Samozrejme, vyhľadkový let robíme aj na Annapurnu alebo aj na Everest, ale áno, Chitwan je niečo neočakávané, národný park. A je to národný park, kde bývame, dá sa povedať, už aj v takom rodinnom pohostení. A nosorožce sú známe tým, že už aj behajú po dedinke okolo, sú také, dá sa povedať, dva z nich sú polodomestikované. A zvyknuté na ľudí. Je tam krokodíle rieka Rapti, kde sa nachádzajú dva druhy krokodílov, my sa plavíme, tak tadiaľto loďkou po tejto rieke a vydávame niekedy až 6-metrových krásnych krokodílov, aj mesožravých, aj rybožravých. A takisto okrem nosorožcov, krokodílov sa tam nachádzajú aj tigre bengálske, je tam populácia okolo 130 dospelých jedincov, takisto leopardy oblačné a rovno aj menší druh medveďa a rôzne asi 4 druhy vysokej.
Návšteva Čitvanu sa dá okoreniť aj raftingom na Himalajskej rieke. Toto musí byť silný zážitok. Samozrejme, raftujeme Himalajskú rieku Trisuli podľa trojzubcu Boha Šivu. A robíme tam rafting. Je to rafting, ktorý zvládne každý, ale musí sa, dá sa tak povedať, zoprieť a trošku zamakať. Záleží podľa stavu vody, ale tento zážitok je jeden neskutočný. A keď už sme tam, tak treba zraftovať túto rieku. Málo Slovákov zraftovalo Himalajskú rieku. A už sme spomenuli Himaláje, tak vidieť 8 tisícovky na vlastné oči, mal som ten zážitok a musím povedať, že je to nečakane silné, predsa len Alpy 4 tisícovky, možno Kaukaz 5 tisícovky, ale toto je takmer dvojnásobne vyššie, to vám zoberie dých. Samozrejme, takisto jak v Tibete vidíme 8 tisícovky, aj v Nepále sa dajú vidieť krásne 8 tisícovky a je to niečo, či už... Je to niečo nečakané, tak keď sa premávame autobusom po najhorších cestách, jedni z najhorších ciest sveta, ale o to najzažitkovejších s krásnymi výhľadmi zelených kopcov, zrazu nad tým sa píši krásna 8000-ovka zasnežená, tak je to niečo neskutočné, čo ľuďom častokrát vyberie dých až tak, že vlastne ani nevedia, kde sú. No a takúto silnú cestu, ktorá trvá 26 dní, zakončíme v Indii. Tak máme za sebou Čínu, Tibet, Nepál, no a pokračujeme trošku na juh, ideme do Indie, do slávneho mesta Varanasi, tak toto je naozaj jedno z najduchovnejších miest celej Indie. Prečo je to tak? Varanasi, dá sa povedať, také sídlo, prechodné sídlo Boha Šivu, a aj preto väčšina z 13 tisíc chrámov je zasvetené práve nemu. Je to miesto, ktoré, alebo respektíve mesto, jak hinduisti nazývajú, najstaršie miesto na celom svete, historicky. Jedno z najstarších miest na celom svete. Je to miesto, kde zažijete tú pravú Indiu, aj tú duchovnú Indiu, mesto, kde sa oproti vám rúti rikša, ide tam bík s parohmi, sú tam na mieste rôzne organické míny a na to tam nesú mŕtvych, respektíve mŕtvych na spopolenie na najhinduistickejšej alebo najsvetejšej rieke celého sveta, na rieke Ganga. Prečo je Ganga pre nich taká posvetná? A Ganga, pretože o Gange sa hovorí či už ako o bohyni Gange alebo o Gange, tým, že pramení takto v Himalájach. Vlastne je to rieka, ktorá vychádza zo Šivovej hlavy ako vlastne jeho múdrosť a stala sa aj takto posvetnou riekou práve kvôli tejto svojej lokácii, či už v Himalájach alebo vo Varanasi. Ideme do Agry, bývalého hlavného mesta Mughalskej ríše. Agra a Taj Mahal, to ide dokopy, pretože sú kúsok od seba. No a Taj Mahal ako jeden z najkrajších chrámov alebo najkrajších stavieb planéty postavené z lásky. Áno, príbeh lásky v Taj Mahale je jeden krásny, ale zároveň aj smutný príbeh. Príbeh, kde Shah Jahan dal postaviť takúto prekrásnu hrobku pre svoju ženu Mumtaz Mahal a miloval ju tak, že si povedal, že je postaviť tú najkrajšiu hrobku počas Mughalskej ríše. A je to moslimská architektúra, tých Taj Mahalov bolo odtedy postavených viacej a je to vlastne krásna hrobka, ktorá má byť priamo symetrická, až na to, že neskôr, keď ho tam pochovali, tak tú symetriu trošku pokazili, ale neuberá to na tom prvom dojme, ktorý uvidíme hneď, keď prejdeme bránou a uvidíme túto prekrásnu pamiatku postavenú z mramoru. Je obrovský novodobý div sveta. Ako prebieha prehliadka tohto chrámu? Koľko času tam môžeme stráviť? V Taj Mahale záleží na tom, či chcete rozmýšľať nad týmto príbehom, pozerať si miesta, kde sa Shah Jahan prechádzal, ale táto prehliadka, je to pešia prehliadka, bývame častokrát veľmi kúsok od Taj Mahalu, on sa nachádza na ústi, na brehu rieky a práve tým, že tento areál nie je moc veľký, dá sa tam prechádzať vonku, dá sa tam stráviť minimálne jedna hodinka, môžete tam stráviť aj pár hodín naviac, častokrát tam chodívame na východ slnka, keď tam je najmenej ľudia, tá atmosféra je najkrajšia vlastne od toho šera až po tie prvé slnečné lúče. A Taj Mahal, rovnako sa dá chodiť aj dovnútra, pozrieť si práve túto hrobku, poprechádzať sa a užiť si túto atmosféru tejto pamiatky príbehu lásky. Ideme do hlavného mesta, do Dili, posvetné krávy, opice, rikše, tlačenica, zápchy, strašná špina, neznesiteľné teplo, jednoducho nádhera. Toto je India v jednom meste. Áno, samozrejme Dili, alebo aj s rôznymi časťami, či už je to nové Dili, alebo aj staré Dili. A práve to staré Dili je také najzažitkovejšie. V starom Dili chodievame často po
obchodnej ulici alebo po tržisku Šendičávk a tam chodívam častokrát na rikšiach, na takých s ľudským, dá sa povedať, záprahom na bicykli. Rovnako si aj môžeme vyskúšať šoferov túto rikšu, keď som zobral minule dvoch Indov, tak ostatní z toho boli trošku rozpoložení, jak môže bielý démon takto šoférovať dvoch Indov. A sú to tlačenice, jak hovoríš, sú to kravy, sú to tlačenice, je to milióny vnemov, sú to milióny ľudí, je to aj rovnako úžasné jedlo, velikánsky koreninový trh a kopec rôznych ďalších pamiatok. Obávajú sa cestovatelia alebo aj ľudia tej obrovskej špiny, tak ako je to v Indii? Máme sa toho obávať alebo dá sa to zniesť? Nepal je taká predohra na Indiu, ale samozrejme tá India je... Indiu si treba užiť. O Indii sa hovorí, že buď miluješ alebo nenávidíš. O Indii sa hovorí, respektíve hovoríme, že India nie je krajina, India je životný štýl a my keď sme tam, tak my sme takí pozorovatelia tejto krajiny, tak musíme si to jedine užiť, tú špinu, tú krajinu nezmeníme, ale dá sa na to zvyknúť, treba si dezinfikovať ruky, ale je to niečo úžasné, treba byť v kuse na pozore, čo kde lieta, čo kde beží a na čo kam stúpame, ale tá špina je to, dá sa tak povedať, je to velikánske kvantum ľudí, takže oni s touto špinou, dá sa povedať, si tak nedajú až rady. Vidíme tam v starom díli, či už zubára na ulici, či už sa tam ľudia sprchujú, šamponujú, umývajú na ulici, alebo aj holia, takže je to niečo, čo u nás už v západných civilizáciách nevidíme tak často. Presne preto to cestujeme, aby sme zažili niečo nové, nepoznané. India toto všetko ponúka. Táto cesta má 26 dní. Dokážem to všetko vstrebať, takéto silné zážitky? Treba si písať diár. Treba si písať diár, pretože ľudia častokrát, keď si fotia, tak sami nestíhajú. Treba si písať diár nejakých miest, lebo je to veľmi veľa zážitkov na krátkom, dá sa povedať, tak čase. Dalo by sa tam straviť aj viacej, ale 26 dní je taký krásny ideál pokryť to najlepšie z týchto 4 krajín. Touto cestou vás previedol cestovateľ a sprievodca Marek Kovár. Marek, ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Bolo to veľmi inšpiratívne, no a počúvali ste ďalšiu epizódu Uchom po mape. Ja som Vito Chrapa a cestujte.